Vítajte vo Volant TV štúdiu. Dnes si spolu pozrieme Nissan Leaf druhej generácie, a to najmä z pohľadu každodenného používania a bežného užívateľa, teda mňa, pretože toto auto som používal posledných niekoľko dní a tak vám priblížim moje pocity a skúsenosti s týmto autom. Vyhneme sa tak ukrutne nudným číslám, technickým údajom a podobne, pretože nudných videí na internete nájdete skutočne veľa. Navyše toto predstavenie nemohlo prísť v lepšom čase, pretože vonkajšie teploty už atakujú 0 stupňov Celzia, a tak som bol veľmi zvedavý, ako sa takéto nízke teploty pretavia do dojazdu elektromobilu, pretože to je jedna z vecí, ktorá zaujíma väčšinu ľudí. Nissan Leaf bol dlhodobo najpredávanejší elektromobil na svete, potom však prišla Tesla so svojím modelom 3 a takto vykopla Leaf z pozície kráľa elektromobilov. No a dnes ma zaujíma najviac to, čím Leaf druhej generácie chce osloviť svojich potenciálnych kupcov. Predpokladajme, že som potenciálny kúpec takéhoto auta. Čo ma asi tak príjme si ho kúpiť? No v zásade pre mňa osobne je to najmä dizajn. A tu si myslím, že Nissan ťahá za kratší koniec. A teraz sa nikto neurastie, ale toto auto je totálne bezpohlavné, čo sa týka dizajnu, ako 99% iných elektromobilov. Je to auto skrátka, za ktorým sa nikdy neotočím, keď z neho vystúpim, alebo nikdy sa do neho neteším. A teraz mi dovolte zacitovať reklamnú brožúru Nissanu, ktorý tvrdí: toto je nádherný dizajn a všestranný štýl. Moje oči. Toto naozaj, že prehnali. A celkom dobre to definoval jeden pán, ktorý vystúpil z dodávky vedľa tohto, keď som včera nakupoval. Jeho prvá otázka bola pri pohľade na toto auto: prečo musia byť všetky elektromobily takéto škaredé? Fakt, sorry Nissan. Som si viac než istý, že toto auto teda nekreslil žiaden Picasso. Ten dizajn je určite posun vpred voči prvej generácii, ale stále asi by ma dizajn naozaj neprimel si kúpiť toto auto. Čo je škoda. Druhý argument, podľa ktorého sa rozhodujem, či si dané auto kúpim, je jednoznačne cena. Základný Leaf tejto generácie stojí 36 000 eur a tento, ktorý má o 50% väčšiu batériu, stojí 45 000 eur. Uznávam, nie je to najmenej, ale treba sa na to pozerať tak, že toto je skutočne technologicky vyspelé auto. Ak sa však rozhodnete dať toľkoto peňazí za auto tejto kategórie, tak by malo byť samozrejme v niečom naozaj špičkové. Pre mňa osobne sú elektromobily špičkové v niekoľkých oblastiach, napríklad ticho na palube alebo okamžitý krútiaci moment v akomkoľvek režime. A Nissan Leaf druhej generácie to samozrejme spĺňa. Pre mnoho ľudí sú tu však aj iné tromfy, napríklad minimálne prevádzkové náklady alebo minimálny servis. Takže v zásade len jazdia a jazdia. Tak a dosť bolo teórie, určite sa teraz všetci tešíte, ako si sadneme spolu za volant a vypočujeme si ten zvuk budúcnosti. I keď opäť určite bude diskusia o tom, že elektromobily vlastne vôbec nie sú budúcnosť a je to iba slepá vývojová vetva. Samozrejme, na vaše názory čakám dolu pod videom, tak ich tam kľudne napíšte. No a teraz už šup donútra. Vítam vás na palube Nissanu Leaf. Vonku máme krásnych 6 stupňov, aj keď je slnečno, ale tak predsa len. Ja si hneď aj nastavím vyhrievanie sedadla, čo teda okamžite znamená nejaký odber z batérie. Tak sa usadte pohodlne a sledujte, aké toto auto vlastne je a ako na mňa zapôsobilo. A môžeme ísť. Pozor, obmedzená zjazdnosť. A toto je presne to, čo mi tu vadí. Strašne hyperaktívny systém, ktorý vás upozorňuje aj na také somariny, ktoré vôbec nie sú pravdivé. Napríklad, že obmedzená zjazdnosť. Netuším, čo to znamená, ale na našom parkovisku to určite neplatí. Samozrejme, to najdôležitejšie na každom jednom aute, ktoré kedy bolo vyrobené, je to, ako ho vníma vodič. To vás bude zaujímať aj pri Leafe druhej generácie a začneme hneď tým, ako sa tu sedí. Musím povedať, že nie zrovna ideálne, pretože ten volant sa nenastavuje vo všetkých možných smeroch, ale iba hore-dole. Ale aj tak nepripadám si tu úplne, že na 100% spokojný s tým posedom. Jednak, že sedím relatívne vysoko, toto auto má aj takú vyššiu stavbu, ale ten volant nedokáže
nedokážem v úplne optimálnych smeroch a pozíciách nastaviť. Je to také, že 70% by som povedal. Ale ja som trocha vyšší, možno bežne konštruovaní ľudia si tu nájdú to miesto veľmi ľahko a jednoducho. Interiér sám o sebe je o mnoho dospelejší, alebo minimálne tak pôsobí voči prvej generácii. Prvá generácia bol naozaj veľmi dobrý pokus Nissanu o vstup do sveta elektroaut v tomto segmente a druhá generácia ide ešte ďalej. Ten interiér pôsobí celkovo hodnotnejšie, luxusnejšie, ale na druhú stranu sa mi zdá, že to tí dizajneri alebo konštruktéri až priveľmi preháňajú v tomto aute, pretože sa mi zdá taký preumelkovaný. A navyše hlavne táto stredná časť mi príde, ako keby zobrali náhradné diely zo skladu Nissanu v Japonsku, takto to chytili a vyhádzali do interiéru. A potom tu máte výsledok taký, že tlačidlá sú jednak niektoré ako keby boli použité z 20-ročného modelu, potom je tu hypermoderný displej, ktorý je celkom fajn aj s tými tlačidlami. Potom tu máte volant, ktorý sa mne pasuje, potom tu máte toto kvázi luxusne pôsobiace obšitie kožou, alebo čo to je, a potom je tu takýto dekor, ktorý nepasuje, že absolútne s ničím v tomto aute, lebo dekor na dverách je čierny klavírny lak a tu je nejaký, neviem čo to má byť. Takže z interiéru mám veľmi zmiešané pocity, ale na druhej strane musím povedať, že niektoré veci sú tu celkom fajn, napríklad tento displej pred vodičom, volant aj napriek tomu, že nie ideálne nastaviteľný, je tiež veľmi pekný. A jedna z ďalších vecí, ktorá mi tu ale strašne vadí, a toto nie je opäť výtka len na samotný Nissan, ale je to taký fakt, že hlúpy trend, a to sú hrubé stredové panely. Tuto opäť úplne umelo navýšená hrúbka panelu nejakými plastami, takže mne osobne to strašne vadí, že si nemám kam dať tú nohu a musím ju mať stále v jednej polohe. Takže na dlhšej trati vám začne trpnúť tá noha. No a samotná jazda, tak definoval by som ju dvoma slovami. Bez emócií. Naozaj absolútne bez emócií. Presne ako dizajn tohto auta, keď sa na ňo pozriem zvonka, tak to, že nič so mnou nerobí, tak je to aj za volantom. Áno, presúvam sa za relatívne malý peniaz v zmysle prevádzkových nákladov z bodu A do bodu B, ale to je tak asi všetko. A možno aj o to tým konštruktérom išlo, že postaviť auto, ktoré má teoretickú šancu zabodovať u čo najširšieho publika. Ak od neho očakávajú len sa dostane z jedného bodu do druhého, tak aj reálne má tú šancu takto zapôsobiť, ale ak ste nejaký petrolhead, ktorý očakáva od tohto auta aj nejaké vzrušenie alebo nejaké emócie, zabudnite na to. V tomto prípade sa to absolútne nekoná a ja aj chápem tých odporcov elektromobilov, prečo ich tak nemajú radi, pretože tie emócie oni v zásade takmer vôbec neprinášajú. Čo ale veľké plus tohto auta počas jazdy, tak to je ticho na palube. Teraz ideme po relatívne nekvalitnej vozovke, takže ten hluk je tu o niečo vyšší, ale v zásade to je jediné, čo tu vnímate. Hluk od pneumatík. Takže je jasné, že lacné pneumatiky, ktoré sú hlučné na toto auto, nepatria a mohlo by sa to podpísať práve na tom komforte. Ďalšia oblasť, ktorá vás bude určite zaujímať, tak to je dojazd. Samozrejme, toto je najdiskutovanejšia téma pri elektromobiloch a v zásade aj ich Achillová päta v súčasnosti, pretože ak má niekto potrebu hltať stovky a stovky kilometrov denne, tak elektromobil, povedzme si pravdu, nebude preňho. Ale ak sa dopravujete najmä v meste a v jeho okolí, tak elektromobil už v súčasnosti vám môže ponúknuť celkom slušný dojazd. No a ako je to v prípade Nissanu druhej generácie? Nissan ponúka, ako som už spomínal, dve verzie. To znamená klasický Leaf a Leaf E+, alebo E+, podľa toho, ako to chcete čítať. Klasický Leaf má papierový dojazd 270 km a tento s väčším dojazdom má až 380 km na papieri. V praxi to vyzerá asi tak, že pokiaľ si tento elektromobil nabijete na zhruba 95%, tak reálny dojazd je zhruba 310, 320, možno 330 km. 380 km neviem si reálne predstaviť v reálnych podmienkach, čo by ste museli spraviť na takýto dojazd, ale tých 300 plus kilometrov je naozaj skutočne dosiahnutelných. Ja jazdím celý týždeň s týmto autom a zatiaľ sa približujem tomuto číslu. A to aj keď občas kúrim, aj pod zadkom, aj v aute. Čo je zaujímavé ohľadne toho kúrenia, tak štandardne Leaf, aj keď si nastavíte fúkanie alebo ťukáte do teploty, štandardne Leaf vôbec nekúri. Musíte si kúrenie zapnúť zvlášť, presne tak, ako keby ste klimatizáciou chceli vychladiť auto. No s tým rozdielom, že v tomto prípade bude auto kúriť. Treba dodať, že bežný Leaf má kapacitu batérie 40 kWh a tento E+ má kapacitu 62 kWh, teda o viac než 50%. Zaujímavosťou je, že kúrenie, ak ho spustíte počas zimy,
tak okamžite na to zareaguje aj auto a zníži vám skokovo dojazd o zhruba 15 km. To isté sa bude diať asi aj pri klimatizácii. O nejaký kilometr dolu ide dojazd aj v prípade výhrevu sedačky. Takže auto už naozaj ráta s tým, že ten dojazd bude menší, pretože to vykurovanie auta je energeticky veľmi náročné. Čo je ale super funkcionalita, hlavne pri Leafe, že si viete z pohodlia domu cez mobil zapnúť toto vykurovanie, nastaviť si ho, jeho dĺžku, teplotu a podobne. A vlastne keď už prídete do auta v zime, tak auto máte príjemne vykúrené. A samozrejme v lete si viete takto klimatizovať auto. No a keďže toto má byť predstavenie auta z pohľadu toho bežného používateľa, tak vás určite bude zaujímať ďalšia vec a to je dobíjanie. Ruku na srdce, kto z nás má ten luxus stáť pri nabíjačke a čakať, kým sa auto dobije? Nikto. Ja ten čas nemám, ani ho nechcem mať a nechcem ho takto tráviť. Takže som zobral toto auto, strčil ho do nabíjačky v garáži alebo do zásuvky v práci. No a toto je výsledok. Taká jedna z výhod toho, že máte takúto brutálne krásnu kanceláriu a pracovňu v jednom, je, že môžete autom prísť až donútra, alebo teda priamo k zásuvke, ktorá je tuto. No a teraz si ukážeme, koľko vlastne bude trvať nabíjanie. Tak teraz to pichne do normálneho štekra, ktorý máte všetci doma alebo v práci, teda 230, a uvidíme, okoľko za taký pracovný deň sa zvýši dojazd tohto auta. A to je celá pointa. Zistiť v bežnej prevádzke, v bežnom režime, či dokážete dobíjať zmysluplne toto auto. Teda nechodiť na rýchlo nabíjačky, kde naozaj nikto nechce strácať čas, ale počas práce alebo pobytu doma si jednoducho nechať dobiť auto. Tak sám som zvedavý na tento malý test, okoľko sa to zvýši počas 8-hodinového pracovného dňa. Veľkou výhodou je, že kryt konektorov si viete otvoriť aj cez ďalkové ovládanie na kľúči. Že by to bolo nejaké sofistikované, že to pomaličky otvorí, on to len tak odskočí. No a máme tu dva typy koncoviek. Vy budete používať túto vpravo a táto je najmä na rýchlo nabíjačky. Samozrejme, toto nie je štandardný kábel, ako máte doma, predĺžovačku a musíte zobrať kábel, ktorý dodáva originál Nissan k tomuto autu. Vlastne koncovku dáte sem a na druhej strane je klasická vidlica, ktorá ide sem. Takže ideme to zobrať, napichneme to a uvidíme. Takže niečo krátko po 5. hodine. Ja vyberám nabíjačku z auta. A vás určite bude zaujímať, okoľko sa zvýšil dojazd, ak som nabíjal toto auto z bežnej elektrickej zásuvky počas pracovnej doby. Tá trvá plus minus 8 hodín, u niekoho menej, u niekoho viac, ale čísla sú následovné. Keď som zapájal toto auto, tak malo dojazd tesne pod 60 km. Bolo tam 50 niečo, ale zaokrúhlime to na 60, aby sa to dobre rátalo. Za 8 hodín, počas ktorých toto auto bolo napojené, sa dojazd zvýšil o 120 km. To znamená, že teraz je ten dojazd niekde okolo 180 km. Schválne mi napíšte dolu do diskusie, že či sa vám zdá takýto dojazd a takáto doba nabíjania v bežných podmienkach za dostatočné. Som zvedavý na vaše reakcie. Veľkou výhodou moderných aut, ako sú napríklad elektromobily alebo hybridy, je, že výrobcovia sem často dávajú systémy, ktoré bežne sa nedávajú do týchto tried. A v prípade Nissanu Leaf je to systém ProPilot a Park. Občas sa to uvádza ako jeden, ale v zásade sú to dva systémy. ProPilot je systém na podporu riadenia v tom zmysle, že časť vecí dokáže auto urobiť za vás. Napríklad dokáže vás udržovať v jazdnom pruhu, čo už dnes je taká bežná vec, ale dokáže aj samo zrýchlovať, brzdiť podľa premávky a Nissan tvrdí, že vám uľahčí jazdu najmä v zápchách. Keďže máme obdobie, aké máme, tak nepodarilo sa mi nájsť nejakú zápchu ani v hlavnom meste. Takže toto neviem povedať, že či naozaj to funguje 100%, ale potom je tu systém Park, ktorý za vás plne autonómne zaparkuje. Teda nemusíte sa chytať ani volantu, ani pedálov, ako tomu bolo doteraz. Vy v zásade len prídete k nejakému miestu, ktoré je na to určené a všetko ostatné necháte na auto. No a keď sme už pri tej jazde, tak ešte stojí za to spomenúť jednu z obrovských výhod, ktorú ja vnímam práve pri elektromobiloch, a to je dynamika jazdy. Naozaj ten krútiaci moment je k dispozícii okamžite. Výkon celkový, ktorý dostanete v tomto aute, Nissan uvádza na úrovni 217 koní. Čiže aj vychádzanie z takýchto križovatiek, tečková križovatka, chcem ísť, akcelerovať. A ten zvuk naozaj zo sci-fi filmu. Veľká výhoda, tá dynamika, tá akcelerácia. A navyše všetko sa deje za úplného ticha a bez akýchkoľvek vibrácií, ktoré poznáme z bežných spaľovacích aut. A toto pre mňa osobne je jeden obrovský silný argument, prečo si možno v budúcnosti kúpiť nejaký elektromobil.
toto je silne návykové. Samozrejme, nesmieme si nasadzovať ružové okuliare, pretože toto auto má okrem mnohých výhod aj mnohé nevýhody. O tých nevýhodách sa budeme baviť ešte v ďalšom videu, pretože toto je veľmi široká a ťažká téma. Naozaj to uchopiť správne a vypočuť obidve strany, ktoré tu sú. Ale ak dochádzate denne maximálne v desiatkách kilometrov a vašim rajonom je mesto a jeho okolie, tak si myslím, že už dnes je toto auto pripravené na reálny život. Samozrejme podmienka je mať ho kde nabíjať. Ďalšou podmienkou je logicky to, že z tejto ceny sa vám nezakrúti hlava a ste ochotní ju akceptovať. Veľakrát počúvam práve výtky týmto smerom, že tie elektromobily sú príšerne drahé a vôbec sa neoplatia. Ale to sa neoplatí, ani prvý iPhone v zásade bol veľmi drahý, vedel dokopy, že nič, ale ľudia ho aj tak kupovali. A dnes je z neho ikona. A myslím si, že elektromobily sú presne v tomto štádiu dnes. Sú ešte drahé, sú určené hlavne pre ľudí, ktorí nepozerajú len na tú ekonomiku prevádzky, respektíve len na tú nákupnú cenu, ale sú pre ľudí, ktorí si chcú už dnes dovoliť ochutnať tú technológiu budúcnosti. A myslím si, že Nissan Leaf 2. generácie im to dáva plnými priehršťami. Ak to vidíte inak, tak prosím napíšte mi dolu do diskusie, prípadne ak máte nejaké iné argumenty, tak prosím kľudne ich tam píšte, veľmi rád sa o tom pobavím. Veľmi ma zaujíma názor aj vás. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volants TV Next, tak prosím kliknite na tlačidlo odoberať, budem sa veľmi tešiť. A samozrejme takéto auta vám budeme aj naďalej prinášať, ale už na tomto kanáli Volants TV Next, keďže Volants TV sa venuje najmä tým klasickým a bežným autám, ktoré dúfam nevymrú ani v budúcnosti.